V tomto videu si povieme, ako pridať novú kolekciu látok do sekcie Sortiment. Takže poďme do admin časti, klikneme na kartu látky. Odhlásilo, tak znova sa prihlásime. Klikneme na kartu látky. Tu máme zoznam všetkých látok, ktoré sú nahodené v databáze. Prednastavené, že sa zobrazujú všetky aj zverejnené, aj nezverejnené. Opäť je tu možnosť voliť si, či chcete, aby sa nám zobrazovali iba zverejnené, alebo iba nezverejnené, v tomto prípade teda žiadne. Taktiež je možné všetky látky editovať, stačí kliknúť na ich názov. A opäť sa vám vyhodí formulár a môžete pomeniť údaje, ktoré boli chybné, alebo doplniť nejaké nové údaje, stačí potom kliknúť na tlačítko uložiť a na stránke sa to prejaví. Taktiež je možné doplňať galérie látok, prípadne meniť ich popisy. A teraz si poďme založiť novú kolekciu. Takže klikneme na odkaz pridať látku. V prvom rade je možné navoliť si, či sa má daná látka alebo daná kolekcia zobrazovať aj v sekcii najnovšia kolekcia, respektíve top ponuka, čiže priamo tu na webe. A taktiež je možné zvoliť si, či má byť látka v ponuke aplikácie, vyskúšajte si naše látky v praxi. V tomto prípade si nezvolíme ani jedno, ani druhé. Poďme skúsiť vytvoriť nejakú. Zadáme slovenský názov, to je povinné, a anglický názov voliteľný, môže, nemusí byť. Vyberieme si sortiment, do ktorého má spadať. Zadáme zloženie. Navolíme práce symboly. Pokiaľ by sme látku pridávali aj do aplikácie Vyskúšajte si naše látky v praxi, tak tu si môžeme zvoliť, aké siluety majú byť k dispozícii pre danú látku na vyskúšanie. A je tu aj priestor na poznámku, napríklad žehlenie párov alebo čokoľvek iné. Klikneme na uložiť. Opäť nás to vyhodilo. Avšak systém je nastavený tak, že aj keď vás to náhodou vyhodí pri vytváraní látky, tak on si ju zapamätá a tu ju vypíše. Aby sa látka zobrazila, musíme na ňu po vytvorení opäť kliknúť a zakliknúť, že sa má zverejniť na web stránke. A taktiež môžeme nahrať hlavný obrázok. Pole pre hlavný obrázok je tu, prehľadávať. Obrázok nesmie mať diakritiku alebo medzery alebo bodky v názve, keďže systém by to nebol schopný zhltnúť. Dáme na uložiť. Údaje boli zmenené, fotografia sa pridala. Poďme opäť späť na látky. Tým, že sme ju dali zverejniť, už sa tu nezobrazuje, čiže zobrazuje sa medzi ostatnými. Zoradené abecedne. Poďme na S. Skúška, môžeme pridať aj obrázky. Skúsime pridať ten istý, dáme uložiť. Obrázok sa nám uložil. Mazať ho je možné kliknutím na toto X-ko, inak zadáme nejaký popis obrázku, opäť skúška, opäť example. Toto vlastne slúži na to, aby ste vedeli pomenovať látku. Čiže zadáme nejakú vzorku, napríklad Speed Uni, a práve sem vpíšete, že je to zelená, alebo svetločervená, alebo iné. Dáme uložiť, popisy sa uložili, skontrolujeme zmeny na webe, poďme do sekcie Sortiment, tlačkoviny, je tu skúška, otvoríme a všetko sedí.